Pri príležitosti 710. výročia prvej písomnej zmienky o Záhorskej Bystrici sme vydali 710 bystrických a vlastne kúpou týchto 710 bystrických, či už za 710 alebo 71 eur, vlastne podporíte rekonštrukciu tejto pamätihodnosti z 18. storočia starého richtárskeho domu. A keď chcete vidieť, ako vyzerá znútra momentálne, nech sa páči, poďte. Zaujímavá je veľmi táto klembová pivnica, ktorá síce nie je nejaká veľmi veľká, ale je to určite unikát možno v Záhorskej Bystrici. Ja čo viem, tak jedinú takúto peknú starú klembovú pivnicu má teda aj fara, ale akože určite to bude veľmi krásny priestor, keď sa nám to podarí naozaj aj vďaka vašej podpore obyvateľia urobiť, že tu vznikne naozaj, nazvem to také príjemné posedenie občas pri poháriku dobrého bystrického vína. Nachádzame sa vo vnútri richtárskeho domu, ktorá je vlastne pamätihodnosť ako jediná z takých vzácnych v rámci Záhorskej Bystrice z 18. storočia. Toto je vlastne interiér. Je to v stave takom, akom je, pretože priority za ostatných 10 rokov, 15 v mestskej časti bolo hlavne školstvo a veci s nárastom obyvateľstva, takže sme hlavne sa sústredili na tie veci. Keďže Záhorská Bystrica má v svojom sloganu, že moderná v tradíciách, tak samozrejme chceme si uctiť aj tú históriu. A keďže pamätáme naozaj na našich predkov alebo na predkov Záhorskej Bystrice a takisto aj na pamätihodnosti a richtársky dom je jednou z nich, takže považujeme za potrebné, aby sme naozaj aj takúto pamätihodnosť pri príležitosti 10. výročia zrekonštruovali. Mohli by sme tu naozaj sa stretávať ako taká užšia komunita pri dobrých diskusiách, alebo takisto by sa tu mohli stretávať mladí a možno tu bude aj také malé kultúrne centrum. Videli ste, ako to vyzerá znútra, no. Tak roboty, ako sa hovorí na vedľajšom kostole. Samozrejme budeme radi, keď sa nám to podarí a podarí sa nám to aj s vašou podporou a preto sme schválili Fond na obnovu richtárskeho domu. Miestne zastupiteľstvo schválilo, kde akoukoľvek čiastkou každý z vás môže prispieť, aby z tohto richtárskeho domu bol naozaj taký krásny dom, kde sa tu budeme spoločne stretávať, sobášiť a možno aj na dobrom decku bystrického vína.